Ktoré SMG je lepšie? Super i46 alebo Stastick H? Super i46 je dobrý aj na long range, takže keď vám dojde zásobník do AR-ka, máte aj šancu toho týpka dať. Zatiaľ čo Stastick je dobrý len na close range, keďže potom to už má trošku väčší recoil. Hipfire. Super i46 je celkom ťažké na hipfire, niekedy sa s tým dosť ťažko hituje. Ja to odporúčam len ako SMG na ADS-ko, ale ako môžete vidieť na tomto klipe, tak Stastick HV je úplne prispôsobené na ten hipfire. Movement speed má lepšie Super i46, Stastick má pomalšie či už ADS-ko, ale aj všeobecný movement speed. Zhrnutie. Super i46 je veľmi rýchle SMG-čko, takže jeho odporúčam na Rebirth Island alebo Resurgence, a Stastick, keďže je pomalšie SMG na veľkú mapu, ku snipe alebo v BR-kách.